organizátorom 40. jubilejného ročníka Rally Tatry a sú to jedni z tých chlapcov, ktorí sa rozhodli, že v ich meste rally stoj čo stoj bude. Takže Iggy a Pajo, určite tu majú niekoľkých kamarátov a kamarátky, poznáte ich však, tak nech si to užijú na tej rampe a hlavne nech si to užijú na trati. Ich úlohou bude upozorňovať divákov, že už to všetko prichádza, že o pár minút príde štartové pole, takže keď uvidíte toto auto, vážne vás poprosím spozornieť. Môžete im zakývať, dievčatá im môžu poslať aj pusinky, ešte stále sú to ruči, drieči chlapci, ktorí majú radi aj rally. Takže chalani, šťastnú cestu, čaká vás náročná dvojdňovka už dnešným podvečerom. Iggy a Pajo sa vydávajú na trať, aby uvoľnili štartovú rampu. Takže aby sme mohli spoločne poslať na trať a bezpečne všetky posádky. Aké sú zatiaľ signály, ako prijali Popradčania obnovenie tejto krásnej rally? Tak ja si myslím, že už dnešná účasť ukazuje, ako to Popradčania prijali, ale prijali to naozaj veľmi dobre. Treba povedať, že keď prišli organizátori za nami, a už je to už tretí rok, a prišli s myšlienkou, že chcú znova obnoviť Rally Tatry, tak sme verili, že sa im to podarí, ale vedeli sme, že to bude veľmi ťažká úloha. Naozaj sa do toho zahriezli, urobili čo mohli a dnes sme tu. Ja som veľmi rád, že je to tak. Mesto Poprad pomáha, tak aby sme spoločne nielen tento rok, ale aj ďalšie roky organizovali ďalšie ročníky. Ďakujem pekne. Niečo mi hovorí, že ja už niekde počujem motory, ktoré by mali priviesť naše posádky na štartovú rampu, takže poprosím, aby pán Adrián Kromka teda starostlivo vykonal funkciu dnešného štartéra a ja mu týmto spôsobom jednak ďakujem, ale skôr držím palce, aby to všetko dobre dopadlo, pretože viete, aj pre organizátora sa rally končí prejazdom posledného auta cez rampu. Ani rallista nikdy neoslavuje druhú, tretiu, 7. rýchlostnú skúšku. Môže sa potešiť, môže si povedať, fajn, to sa mi podarilo, teraz som trošku naštval konkurenciu, ale kým tu nestojí v cieli, nič sa neskončilo. Držím vám palce. Ďakujem, no ale tak chýba tu ešte jedna vec. S čím to môžem odštartovať? Vašim veľkolepým gestom, ktorým pošlete na trať naše posádky, lebo nie úplne všetko sa vždy podarí. Dámy a páni, prichádza posádka, ktorá momentálne vedie v šampionáte majstrovstiev Slovenskej republiky DMAG, Rally majstrovstva Slovenska, Rufa, Šport Team, Grzegorz Gřib, Robert Hundla, Ford Focus VRC. A ja vás tu samozrejme vítam, počkajte, ja musím teraz, toto je taká zložitá situácia pre moderátora, že kam sa má upratať. Ja len pripomínam, že Grzegorz Gřib túto rally vyhral v roku 2008, teda pred tou prestávkou vyvolanou. Priatelia, máme tu poľskú posádku majstrov Slovenskej republiky, ktorí šliapu na titul majstra Slovenska v roku 2013 veľmi jednoznačne. Grzegorz Gřib, Robert Hundla, Ford Focus VRC. O chvíľočku sa začína mestský okruh, preto len veľmi krátky pozdrav, ale Grzegorz určite chce pozdraviť divákov tu v Poprade, veď to máš skoro najbližšie. Dobrý den, witam wszystkich. Dúfam, že pozrieme sa na RZ-ách. Dúfam, že budete fandiť nám všetkým. Jest tu sporo moc dobrych jazdców, a boj będzie do samego końca. Zdravím ešte raz. Pozdravujeme. Poľská posádka, Grzegorz Gřib, Robert Hundla, Ford Focus VRC budú štartovať so štartovým číslom 1 a to je samozrejme tak trošku pre posádku aj nevýhoda, pretože všetci konkurenti budú vidieť jednotku na čele a uvidíme, ako to dopadne v cieli na cieľovej rampe. Držíme palce. Rufa, Šport Team, Grzegorz Gřib, Robert Hundla, Ford Focus VRC. A ďalšia posádka, ktorá má našľapnuté takisto na titul a budeme jej držať palce, pretože je to slovenská posádka, aj keď máme priateľov z Polska samozrejme radi. Posádka Jaroslav Melichárek, Erik Melichárek a Citroën C4 VRC, ktorý si ešte pamätá 9-násobného majstra sveta Sebastiana Loeba, Jozef Béreš, Zoltán Repáš, Subaru Impreza VRX STI, L Racing Team. Takže chlapci, poďte sa nám ukázať štartové číslo 3. Jozef Béreš, Zoltán Repáš, ktorého už na trať takto symbolicky posiela Adrián Kromka, prvý zástupca primát mesta Poprad. Igor Drotár, Vlado Vánoci. Tak páni, držíme palce.
Slovakia Rally System. Igor Drotár je posledným slovenským víťazom, keď sa to tak vezme, v histórii v roku 1997 spolu s Vladom Bánocím. Táto dvojica zaznamenala teda víťazstvo zo slovenských posádok na Rally Tatry. V podstate ako posledná, potom to už boli len samí Česi či Poliaci. A zda v Lani Tomáš Ondrej, ale to bola rally zaradená do iného hodnotenia trošku. Igor Drotár, Vlado Bánoci sa vydávajú na trať a to znamená, že my môžeme privítať Motorsport, Martin Kočí, Petr Starý, Škoda Fabia S2000. Prichádza Martin Kočí a ja práve hľadám, že spomínaná posádka Béreš Kočí v roku 1994 či 95 víťazila na Rally Tatry. Opäť tá istá otázka, okrem toho, že prvý zástupca primátora víta, samozrejme vítam aj ja. Tak čo to bolo v roku 1994? Ty si čo robil vtedy? Vtedy som asi úspešne sníval o tom, ako to raz budeme stať a myslel na oca. Tomáš Ondrej a Adam Gemery. Samozrejme, že Tomáš Ondrej bude mať tú najväčšiu výhodu, pretože ako vlaňajší víťaz si všetko pamätá. Tak, všetko pamätám z toho, čo sa dneska absolútne nejde, ale som to samozrejme rád a sa teším na všetkých divákov, ktorí budú kolo tretiť. Tomáš Čopík a Emil Horniaček a ja rovno takto prechádzam na druhú stranu, pretože Emil Horniaček je z Popradu, priatelia, a po väčších či menších prestávkach patrí práve k tej plejade jazdcov z 90. konca 80. 90. rokov, ktorí bavili Popradčanov práve tu. Emil, ako sa cítiš? Fantasticky. Ako vždy doma. Tomek, čo budem hovoriť, je to kamarát z Polska, diagnóza taká, jak my, je to trojnásobný majster Polska aj v absolútnom, takže myslím, že super chalan, ideme sa zabávať. Takže Tomáš Čopík, Emil Horniaček na Mitsubishi Lancer 10 sú na trati. Výborne. Darius Burkat, Subaru Impreza STI. Pre vašu informáciu štartovať budú v triede 3 a to znamená, že ich súperom bude Tomáš Ondrej, Tomáš Čopík a Daniel Chvist na Subaru Impreza. Páni, držíme palce. Ale za to Andráša Hadíka, Kristiána Kertésa na Subaru Impreza R4 poznáme celkom dobre, sympatická dvojica z Maďarska. Hungária, prichádza Andráš Hadík a Kristián Kertés za Xikvio Racing, reprezentujúca slovenský tím Xikvio Racing a je to posádka veľmi rýchla, len technika nech vydrží. Technika nech vydrží, nech všetko funguje. Takže štartové číslo 9 Xikvio Racing, Andráš Hadík, Kristián Kertés. Môžeme ísť na to. Subaru Impreza R4, takže L Racing, najobsadenejší tím, prichádza s ďalšou posádkou. Spomínal som Jozefa Béreša a jeho tímový kolega Ištván Petr Attila Rubocký. L Racing tím jazdia na Mitsubishi Lancer Evo 9, tí už sú v triede 2 pre zmenu. Takže takisto ďalší súperi, jednak tímového kolegu Jozefa Béreša, Andráša Hadíka, Ištván Petr, Attila Rubocký a veľký súboj o pohár v triede KET. Štartové číslo 10. Jozef Semerát, bez urážky, patrí do generácie, ktorá si pamätá oveľa náročnejšie súťaže, ktoré trvali niekoľko dní. Čo si teda myslí o tomto šprinte pod Tatrami? Dobrý večer. Tak mě teda překvapilo, že tady máme 25 retardérů na 2 rychlostních zkouškách. Budete úplně retardovaní na závereli. No, trochu se toho bojím. No, radši nic neříkám, ale jako dobrý, no, tak máme 25 retardérů, takže 13 na první RZ, na té první, na 12 na té druhé a máme je pěkně pojmenovaný, tak se na ně těšíme. Aspoň jeden názov, ako prúser a podobne. Dobre, takže budeme držať palce. Starý lyžiak, ktorý bude vedieť, kedy zaútočiť. Jozef Semerát s Radovanom Oznerom, československá spolupráca, Mitsubishi Lancer Evo 9, Peva Racing Team. A pre zmenu Mário Čente, Petr Tešinský, Subaru Komárno Rally Team, Subaru Impreza VRX STI. Jo Regelt. Dobrý večer. Poď sa ukázať, poďte sa odpotiť, chlapci. Počkajte, autičko si nechajte hore. Už vieme. No, opa. A na rýchlosti to nepodrží, či tam už taká kompresia, je to už také vymlaskané tie motory, toto.
Mário Čente prichádza prelomiť do Tatier smolu, takže Mário, s čím prichádzaš do Tatier okrem toho, že prelomiť smolu? Ešte raz dobrý večer, Poprad. Pravda, že máš pravdu. Asi už 5-krát štartujem Rally Tatry a ešte ani raz sa mi nepodarilo dojsť do cieľa, takže dúfam, tuto v Poprade sa mi to podarí a na dobre umiestnení. A my ti budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, sympatický Mário Čente z Južnej Zeme prichádza. Subaru Komárno Rally Team so svojím českým spolujazdcom Petrom Tešinským, s ktorým sa našli títo chalani a konečne ich to začalo baviť. Funguje to, tak nech vám funguje aj technika. KL Racing týmu Vlastimil Majerčák, Marcel Kolárik, Mitsubishi Lancer Evo 9. Prezradím vám, že táto posádka ešte do minulej nedele trpla tým, ako dopadne všetko v Dobšinej na predchádzajúcom podujatí majstrovstiev Európy, vrcholnom podujatí na Dobšinskom kopci. Tam Vlasto jazdil ešte s hlavou na poli plnou povinností, preto úplne logická otázka. Vlasto, ako sa ti pôjde v Poprade? No, určite výborne. No, tiež domáce prostredie, takže v poriadku. Tešíš sa na Rally Tatry? Aké máš také tie vnútorné ambície? Aký máš vzťah k Tatra? Tak pracujem tu a som tu ako doma, takže teším sa. Takže takmer domáci bude očakávať na vašu takmer domácu podporu. Vlasto Majerčák s Marcelom Kolárikom, ktorí už môžu hodiť organizátorské povinnosti za hlavu. Zástupcovia mesta Poprad teda držia palce, posielajú na trať posádku KL Racing týmu. Pán poslanec mesta, pán Barila, teda bude 19-ročný mladučký Martin Kisucký.
Tuning Company, poukaz na meranie výkonu na výkonovej stolici a zároveň aj nejaké poukazy na chip tuning v hodnote do 500 eur. Zaujímavé ceny. Ešte nie. 10 minút. No dobre, tak ja sa budem 10 minút hrať s našimi divákmi. No dobre. Tak, tam budem v rukách. Si svoju úlohu Iggy a Pajo. Chlapci, výnimočne výstupte, aby sme vás videli a vyspovedali vás, pretože toto sú naozaj páni, ktorí nielen sa vozili na rýchlostných skúškach, ale celkom určite veľmi silne prispeli pri organizácii súťaže. Už pol roka minimálne okolo tejto súťaže chodili. Mýlim sa, alebo je to pravda, chalani, koľko ste to pripravovali? No, skoro celý rok. Celý rok a bola to taká vaša úloha, taký sen, lebo viem, že vy ste v tom úzkom kruhu organizátorov, že zopakovať rally pod Tatrami. Tak čo, podarilo sa, aký máte pocit? No myslím si, že áno, že je to späť. Tak, numero 1, jednotka Grzegorz Grzyb, Robert Hundla v cieli 40. ročníka Rally Tatry so štartovým číslom 1. Grzegorz, tak vítaj v Poprade, tak ako? Kde bol ten najväčší problém, ktorý ti skomplikoval rally? No, zdravím. No niestety mieliśmy cały rally problem z wozidłem, nie fungowało. Je to VRC, miało być super rifle, a fungowało można na PDC prosto, ale uvidíme, to bude dále. No, vidím, že dnes nie si veľmi šťastný. No dnes ne, ale taký je rally, taký je život, nie zawsze się wygrywa. Igor Drotár, Vlado Vánoci, Škoda Fabia VRC a ich tretie miesto v triede 11, takže medzi VRCčkami najrýchlejšou technikou, najsilnejšou, akú v súčasnosti na rally ešte máme šancu vidieť. Takže páni, vítajte v cieli. Dovidenia. To bola štartové číslo 4 a to znamená, že na cieľovú rampu Rally Tatry vo chvíli, keď dievčatá vyprevádzajú Slovakia Rally System Igora Drotára a Vlada Vánociho, už môžeme zavolať posádku Martin Kočí, Petr Starý z Timex Motorsport. Martin Kočí, Petr Starý získavajú pohár za tretie miesto v triede 2.
samozrejme poprosím o kratučké hodnotenia Martina, keď sme sa tu rozprávali včera večer, veľké očakávania, ako naplnili Rally Tatry tvoje očakávania? V podstate čakali sme presne, už po tréningu sme vedeli, že je veľmi ťažko bude bojovať s tými autami, ktoré majú turbo, v podstate je pred nami, takže sme spokojní, presne toto sme čakali, ale hlavne sme si to užili a tešíme sa do Fínska, dneska večer letíme. Dneska večer letí, tak kto môže povedať, že dnes večer letí do Fínska? Držíme palce. Ďakujem pekne. Iba Martin Kočín to môže povedať, a Petr Starý, dneska večer letíme do Fínska, tak si to užite. 5. miesto absolútne, 5 na dverách a takisto pohár pre tento trieda 2, 3. miesto Martin Kočí a Petr Starý. Tak, koho máme ďalej v cieli? Štartové číslo 12 prichádza a ja som veľmi rád, že na cieľovej rampe môžem privítať spolu s vami, vážení diváci, posádku, ktorá víťazí v bohato obsadenej triede 3. Jozef Semerád, Radovan Mozner. Vítajte v cieli, páni. Samozrejme, že pre vás máme obrovské poháre, lebo tento pohár má takmer cenu pohára za absolútne víťazstvo. Neskutočne náročná trieda 3, ktorej Jozef Semerád s Radovanom Moznerom získavajú prvé miesto pre Peva Racing Team. No a pripomeňme ešte, že včera, keď sme sa rozprávali o pripravovanej rally, o štartujúcej rally, Jozef Semerád sa vyjadril tak trošku kriticky k tým retardérom, ale evidentne síce retardéry boli, ale vám to všetko vyhovovalo najviac, tak aké to bolo? No, byla to taková trošku jízda zručnosti, ale nakonec dobrý. Dojeli jsme to, auto není vůbec nic, takže jsme nadšení a každý vítězství se cení, zvlášť, když jsem tady vlastně poprvé v životě. To jsme velmi rádi, gratulujeme. Díky taky, díky všem. Diváci byli úžasní v trati. Děkujeme. Poprvé, ale nie naposled, dúfam. Určitě ne. To sa tešíme. Jozef Semerád, pozor, 7. miesto, takže nie nejaká flákačka, pozor. 7. miesto absolútne zase, aby sme si nemysleli, že s vozidlom triedy 3 sa flákal niekde okolo 10. miesta. Vôbec nie. 7. absolútne a víťaz triedy 3 Jozef Semerád a Radovan Mozner. Samozrejme silne taktická jazda, kde manipulovali s obrovským náskokom. Dobre vedeli o svojej konkurencii, ale podržali si ich krásne za chrbtom a my gratulujeme. Jozef Semerád, Radovan Mozner, Peva Racing Team na 7. mieste a víťazi triedy 1 už uvoľňujú cieľovú rampu pre posádku so štartovým číslom 13. A ja vám teraz niečo prezradím. Ja som si 2 dní hrízol do jazyka, aby som túto 13-ku nejakým spôsobom nekomentoval. Hovorím si, Alexander nevyslov ani raz, že 13-ka je také alebo onaké číslo. Až teraz môžem povedať, že to je číslo šťastné. Mário Čente a Petr Tešinský. Subaru Komárno Rally Team, Mário Čente, Petr Tešinský. Mário mal jednu jedinú prosbu k osudu, nech sa mu konečne podarí rally dojazdiť, ale pozor, on ju dojazdil dokonca s pohárom v ruke, takže gratulácie najskôr vzájomná so spolujazdcom Petrom Tešinským. Gratulácia od divákov. No a Mário, tak ako podarilo sa to nie, že dojazdiť, ale ty si tretí, však to je úžasné, tak zhodnoť to. Dobrý večer, ešte nie, dobrý deň, Poprad. Večer už? Hej. V prvom rade chcem poďakovať organizátorovi a mestu Poprad za tento krásny pretek. Pravda, že ako si spomínal, keď sme štartovali, tak som ja hovoril, že my sme asi Poprad Tatry odštartovali už asi 5. raz, ani raz sa mi nepodarilo dojsť do cieľa. Teraz som v cieli a na 3. mieste. Chvála Bohu. Chvála Bohu. Tak ty si musíš počúvať, ty si musíš od organizátora to 13-ku pýtať normálne. Nerozumiem som. Že ty si musíš 13-ku, lebo sme tak všetci váhali, že Mário Čente, bože môj, s 13-kou štartovým číslom. A ani si to neuvedomil celý čas. Hej, aj som reklamoval, povedal som, že pre Pána Boha 13-ka, to je jaké číslo, ale vyšlo to, no. Asi tá 13-ka fakt je šťastné číslo. Výborne, gratulujeme. Takže nakoniec tretí v triede, vo veľmi bohato obsadenej triede Mário Čente, Petr Tešinský, Subaru Impreza VRX STI
9 sekúnd na Majerčáka, to sa nedalo tých 9 sekúnd. Neviem, snažili sme sa, aj on sa snažil, ale nie, bohužiaľ, nie. Bili sme sa celý deň sa. Ale to bolo krásne, to bolo ono, takže super, ďakujeme pekne, nádherný súboj o 2. a 3. miesto. Na 3. mieste teraz skončil Mário Čente, aby týmto spôsobom doprial druhú priečku v triede 3 Vlastimilovi Majerčákovi s Marcelom Kolárikom. Štartové číslo 14, 8. miesto absolútne a 2. miesto v tejto veľmi, veľmi náročnej triede 3. To sú tie niekdajšie N4, teda veľké turba, ako sme im zvykli hovoriť. Reprezentujú KL Racing Team a treba povedať, že ako reprezentanti KL Racing Teamu preberajú aj pohár za 3. miesto, takže ešte jeden pohár pribudne. Šup ho tam, jasné, chlapci sa nenahnevajú, jasné, šupni ho tam. Nech majú kompletne fotografie s pohárom. Chlapci, ešte jeden pohárik. Vlasto Majerčák, Marcel Kolárik získavajú pohár za 3. miesto v tímovej súťaži. No, ja som trošku tuto naťahoval Mária Čenteho, či sa nedalo s tými 9 sekundami niečo urobiť, ale ja si myslím, že Vlasto Majerčák celý čas dobre sledoval situáciu za svojím chrbtom. Ešte kratučká otázka, ako sa pre vás vyvíjala súťaž? Tá konkurencia bola dosť silná vo vašej triede. Konkurencia tradične silná, ale do poslednej chvíle sme bojovali a oplatilo sa. 9 sekúnd nie je veľa, to bolo skutočne tesné. Pred poslednou rýchlostnou skúškou to bolo len 3 sekundy. Dokonca, takže nakoniec si postrážil na poslednej rýchlostnej skúške, ale dráma to bola, pre divákov určite veľmi pekná. Určite dráma to bola aj určite. Ale spokojný si? Určite áno. Dobre, gratulujeme. Takže gratulujeme KL Racing Teamu, Vlasto Majerčák, Marcel Kolárik, ktorých vítame v cieli. Pripomínam, že to je jazdina absolútne takisto veľmi, veľmi pekné. No a priatelia, prichádza štartové číslo 17, Pavol Naď, Pavol Kušnier, Citroën C2 R2 Max. Najrýchlejšia dvojkolka v štartovom poli. Skončili na 13. priečke priebežne a víťazia v triede 6. To je pre nich ešte dôležitejšie ako to absolútne umiestnenie, len aby ste vedeli, že aj s týmto malým autom sa dalo skončiť takmer na hranici prvej desiatky. Pavol Naď, Pavol Kušnier, Citroën C2 R2 Max. Spoločná fotografia, gratulácia od riaditeľa súťaže. Samozrejme od divákov, od fanúšikov Pavla Kušniera a Naďa, teda týchto dvoch palov a krátke hodnotenie. Ja sa skúsim k tebe ešte sem niekde aspoň s mikrofónom dostať. Idem hore, krátke hodnotenie. Chlapci, ja sa tak strašne teším, keď vám to ide, lebo na tomto malom aute letíte neskutočne po tej trati, takže vítajte v cieli a vaše krátke hodnotenie a samozrejme od nás veľká gratulácia k víťazstvu v dvojkolkách, tak povediať, za vo vašej triede. My ďakujeme za usporiadanie tohto preteku, sme rádi, že chalanom sa to podarilo znova dotiahnuť do veľkého majstraka. Takže dúfajme, že táto tradícia pod Tatrami ostane aj do budúcich rokov. Aj keď musím povedať, že táto trať pre nás bola úplne, ale úplne nevyhovujúca. Ale tak nebola úplne nevyhovujúca, keď ste dokázali zvíťaziť a prísť na takomto krásnom mieste. Bola trošku rýchla, či v čom? No, každopádne to bolo veľmi rýchle, naše auto je trošku výkonovo obmedzené, ale keby to bolo trošku technickejšie, tak možno by sme poskočili ešte vyššie. Ale aj tak, bol to krásny pretek, takže ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Takže víťazí v šestkách v triede, ktoré sú zaradení Pavol Naď a Pavol Kušnier, MR Autosport, Citroën C2 R2 Max. Páni, vítajte a môžete si užívať krásny výsledok, 13. miesto, absolútne poradia. Keby to bolo keby sa to vedelo využiť. Mohlo to byť ešte inak, ale už tu máme posádku s číslom 18.
ktorá prichádza do cieľa. Peter Deák, Marek Podobník, CMM Media Sport. Peter Deák, Marek Podobník, ktorí končia vo svojej triede. 3 na 4. mieste. Tak páni, vítajte. Ja sa musím teraz opýtať úplne osobnú otázku. S Marekom Podobníkom som mal to šťastie, že sme 3 hodiny sedeli raz na jednej súťaži v aute, úplne omylom, ale bolo to príjemné. Tak ako sa išlo v tejto narýchlo poskladanej posádke? Bol to super spolujazdec. Veril som každý horizont, ktorý diktoval a bude sa, myslím, ťažko lúčiť. To verím, celkom určite. Urobil aj nejaké také srandičky, lebo Marek je známy aj tým, že ti povie na začiatku rýchlostnej skúšky, že nemám rozpis a podobne. Pamätáš si to a tak. Marek je veľký vtipkár. Áno, chcel ma takto skúšať, ale som to nepostrehol, asi mi to zabudol. Takže napriek tomu, že pohár to z tejto rally nebude, dojem z jazdy? Prvýkrát na štvorkolke na EV, takže je to v celosti to auto a som veľmi rád. A to je super! Prvýkrát na štvorkolke a auto celé, takže super. Áno, Marek je naozaj výborný spolujazdec, ale celkom určite nesmieme zabudnúť, že volant v rukách mal Peter Deák, CMM Media Sport, Mitsubishi Lancer Evo 9. Gratulujeme páni. A ideme ďalej, pretože štartové číslo 19 už je pripravené pred cieľom Bedřich Haberman, Robert Baran, Peva Racing, Mitsubishi Lancer 9 v triede 3, je to 6. priečka, absolútne 12. miesto. Bedřich Haberman ako domáci jazdec s Robertom Baranom si celkom určite rally užíval. Môžem prísť k tebe? Nech sa ti páči. Dobre, tak Beďo, čo súťaž, to zlepšenie, zrýchľovanie, ako sa išli Tatry? Tatry sa išli veľmi pekne, ale som unavený ako kôň, spotený som. Akče bolo asi 110 stupňov a toľko retardérov, že bolo na Tatrách dneska, tak ako narobil som sa veľmi veľa, ale trať bola veľmi technická a to bolo veľa veľký. No, skrátka je na čom stavať a na budúci rok to budeme zase aj ty. A tu idem určite na budúci rok zase a oni Tatry určite pohľadne všetky dva. Výborne, tešíme sa. Výborne, takže Beďo Haberman, štartové číslo 19, ktorý je v cieli s Robertom Baranom, Mitsubishi Lancer Evo 9 Peva Racing Team. Sme na 12. mieste absolútne. No a poďme predstaviť ďalšie posádky, ktoré prichádzajú cieľovou rampou. Hej, štartové číslo 20, Peter, 20, čo sa stalo? Počkaj, čo mi chceš ukázať? Toto je nejaký nový štýl, počkaj, tak to sa hneď dozvieme. Najskôr teda privítajme v cieli a pozrieme sa na výsledky. Peter Lorenčík, Kamil Rusnáčík, Mitsubishi Lancer Evo 10, Low Racing Security, tak čo toto má znamenať, čo sa stalo? Včera na miestnom okruhu sme trošku prehnali to zabávanie divákov, ale niektorí stihli uísť, ale stĺp ostal stať, tak to neúšie. A utrpelo aj nejako auto, utrpela tým technika? Včera sme museli odstúpiť a celé sme to dávali dokopy, tak dneska to išlo len tak vlážne. A ty si dostal veľmi nepríjemný čas, samozrejme zo včerajška, čiže s týmto už asi ťažko sa potom dalo niečo robiť? Tak tých 5 minút som už nedokázal dobinúť, ale išli sme dosť rýchlo. Ale ja som rád, že ste v cieli. A ja. Samozrejme. Dobre, takže na základe včerajšieho v podstate kvázi odstúpenia a potom návrat do štartového poľa, keď získava posádka veľmi nepríjemný čas. Samozrejme už Peter Lorenčík s tým už veľa vymyslieť nemyslel, ale je v cieli, to je dôležité. Peter Lorenčík, Kamil Rusnáčik, Low Racing Security. Vítajte páni. V triede 3, 7. miesto. Číslo 24. Prichádza posádka Hanuš Harabín s 24, kde sa im to podarilo zapichnúť do cieľovej listiny. 11. miesto L Racing Team, Vlado Hanuš, Slavomír Harabín, 5. v triede 3. No, takže už len úplne jednoduchá otázka pre Vlada. Spokojnosť, či ešte stále je tam čo zlepšovať? Samozrejme, každý realista vie, že zlepšovať sa dá. Ako sa cítiš? Tak sme radi, že sme došli do cieľa a v takom umiestnení úplne super. Na to, že sa učíme a zdokonalujeme a spoznávame techniku, takže po menších problémoch dnes sme dobre dopadli.
Super, takže to sme radi. Takže po menších problémoch Vlado Hanuš v cieli priznáva, že patrí ešte medzi jazdcov, ktorí potrebujú sa učiť, potrebuje zbierať kilometre a ja som veľmi rád, že takto skromne pristupuje k technike Mitsubishi Lancer Evo 10, ktorú však celú priviezol do cieľa, čo je super. Takže vítajte páni, to je 24. No a už tu máme štartové číslo 22 a to znamená, že do cieľa prichádza Martin Kisucký junior, Robert Pečner na Seate Ibiza 1.9 TDI, víťazí v triede 5, tak páni, poďte von, vystúpte si, môžete si to užiť. Trieda 5, prvé miesto pre triedu 5, ale čo je pre nich takisto veľmi vzácne, že prichádzajú na 15. priečke absolútne a myslím si, že sú prvým dízlom v priebežnom hodnotení, teda v celkovom hodnotení, absolútnej klasifikácii. Takže aspoň jedna veta od Martina, mladého 19-ročného pretekára, ktorý si zďaleka nepamätá Rally Tatry ako veľkú legendu automobilových súťaží, tak ako sa ti na Tatrách išlo? Tak Rally Tatry boli pre nás veľmi smolné, potrapila nás dosť technika a ja som spravil pár jazdeckých chýb, predovšetkým v retarderoch sú tam nejaké penalizácie, takže furt je, kde sa posúvať, že zlepšovať, takže to bude naša úloha do ďalších pretekov. Výborne, takže úloha do ďalších pretekov je zrejmá, jasná, rešpektovať retardéry, pripraviť si techniku a jazdec nerobiť chyby. Ale samozrejme to sa ľahko hovorí tu na námestí. Vítajte. Martin Kisucký a Robert Pečner už teda v cieli, štartové číslo 22. Seat Ibiza TDI a to znamená, že pripravené máme ďalšie mládežnícke vozidielko a mňa bude veľmi zaujímať, ako sa cíti v technike Citroën C2 RK Max Tomáš Fusko i Jakub Slovák, KL Racing Team. Pohár za druhé miesto v triede 6, takže nech sa páči, poďte si ho prevziať, patrí vám právom. Citroën C2 RD Max ste doniesli celý do cieľa, ba dokonca, hoci tam bol nejaký rozdiel, ale vo výsledkovej listine figurujete za Palom Naďom s Pavlom Krušnierom, čo sú, pozor, iní relisti a inak ovládajú túto techniku, ale druhý pohár za druhé miesto v triede 6 nemáme? Iba za prvé, dobre, tak to som nevedel, za to o to dlhší rozhovor s Tomášom Fuskom. Takže ja ti gratulujem, pretože som ťa veľmi pozorne sledoval. Viem, že si tesne pred rally vymenil techniku, viem, že si mal pred sebou veľmi ťažkého súpera, ktorý ti asi kazil chuť normálne, každou rýchlostkou, keď si videl tie výsledky. Ako sa išlo? Technika novšia, takže sme boli spokojní s technikou a jazda, trošku chyby boli, ale v pohode. No, tak koľká súťaž bola toto tvoja v živote, keby sme to tak počítali? Tak po tej havárii, tak sme tretia súťaž, takže Tomáš, treba byť trpezlivý, dôležité je, že ste tu v cieli a s druhým miestom. Takže nejaká taká maličká spokojnosť? Určite áno. Určite áno. Dobre, takže toľko náš budúci, verím, veľký relista z Dobšine Tomáš Fusko, Jakub Slovák. Chlapci, vítajte, Citroën C2 R2 Max teda celý, treba sa s ním ešte trošku zoznámiť. MR Autosport Rally Team, pardon, KL Racing Team, prepáčte, Tomáš Fusko, Jakub Slovák v cieli. Budeme do predstavovať posádky a prichádzajú naši českí priatelia, ktorí nám nepoškodili Lanciu Delta, Lubomír Sichra, Tomáš Kavalek. Tak páni, príjemný podvečer, Lubomír Sichra, trieda H, historikov máme, pohárik alebo iba gratuláciu za tretie miesto v triede historikov. Takže gratulácia páni, aspoň 2 vety hodnotenia. Ja som vás srdečne vítal na Rally Tatry na tomto krásnom aute. Dúfam, že ste si užili Rally Tatry, aké to bolo. Bylo to krásný, myslím, že jsme se tady zamilovali do slovenský rally, takže v Lubeníku nás máte zase. Výborne, tak to sa tešíme, super, tak to sa uvidíme v Lubeníku. Krásna pozvánka od českej posádky priamo do Lubeníka. Lubomír Sichra, Tomáš Kavalek, vítajte páni. Tak, ešte si užite krátky pobyt na Slovensku. Lancia Delta, dokonca krásne, nepoškodená v cieli, super, tešíme sa. A už čakáme štartové číslo 29.
a to je Tomáš Konečný, Miroslav Molčan, Honda Civic Type R, Slovakia Rally System. A aj vďaka tomuto auto získal tým Slovakia Rally System, myslím, pohár za 3. miesto, ak sa nemýlim. Honda Civic Type R víťazí v triede 8, takže máme pohárik. Áno, dievčatá, štartujeme. To sú tak akurát pre vás chlapci, úplne ideálne. Výborne, pus, toto už nie. Teda jedine, že by, no ale, nie, myslím, že takto je to dobre. Dobre, chalani, gratulujeme, kratučké hodnotenie. Jednak ste prispeli do tímovej súťaže, super body a samozrejme víťazstvo. A aká bola rally pre vás? Pre nás bola v poriadku, autičko nám celý čas fungovalo. Veľmi dobre sme sa zviezli a tento výsledok je skvelý ako aj pre nás, tak aj pre tým, takže myslím, že všetko sa podarilo tak, ako sa malo. A to je dobré, to je fajn, to je taký prísľub pre ďalším pokračovaním šampionátu, takže všetko ide ako má, si spokojný? Zatiaľ áno, všetko funguje krásne a mňa veľmi teší ten počet ľudí, ktorí chodia na rally na Slovensku, pretože ja myslím, že sa to stále zlepšuje, stále viac ľudí, lepšia atmosféra a to je potom aj pre nás väčšia motivácia. Tešíme sa určite aj do Popradu na budúci rok. A to je krásne, aj my sa tešíme do Popradu. Chalani, ďakujeme pekne. Štartové číslo 29 v cieli víťazí triedy 8. Tomáš Konečný a Miroslav Molčan, Honda Civic Type R, Slovakia Rally System z Prešova. A my ideme ďalej. Pretože prichádza štartové číslo 30, Poprad na nohy, prichádza vaša posádka. Jozef Valuš, Michal Valuš, je to druhé miesto v triede 8, Renault Clio Raňoty, gratulujeme, nech sa páči. Páni, takže vítajte. Dobre. No, chlapci, ja neviem, či sa mýlim, ja som zaregistroval nejaké drobné problémiky, ako sa išlo? No, išlo sa nám veľmi pekne. Tam bolo toho viac, tak by sme sa mali o tom dneska rozprávať. Máme čas, ja sa neponáhľam, či? Však ste z Popradu, tu máte fanúšikov, rodičov treba pozdraviť, poďakovať, ale okrem toho priznaj nejaké problémiky. No, problémy, po roku som sa v aute, mnoho rokov nepočítam, takže skoro rok, silné auto, to nedajú, či brzda, či plyn, ale pomaličku to šlo lepšie a lepšie. Potom bol nejaký technický problém, či poklepali dobre, ideme ďalej. Sme v cieli, to bolo hlavne. To je základ, byť v cieli, jasné chalani, takže vítajte, čo tam po nejakých drobných problémikoch. Štartové číslo 30, Michal Valuš, respektíve Jozef Valuš, Michal Valuš, Renault Clio Raňoty. Vítajte páni. Druhý v triede 8. No a koho to tu máme? Neverím vlastným očiam, Škoda 130, štartové číslo 39, Milan Kundis, Jochman, štvrtý v triede A. Cítili, vy sa to nemám pýtať. Páne Bože, učiteľ, že by nechcel hovoriť. Počúvaj ma sem, cítili ste, ako ste boli nádhernou ozdobou tejto súťaže, vy ste normálne mávali divákom. Súťaž bola veľmi krásna, tak my sme sa veľmi zabávali aj my a preto... My sme sa tiež zabávali spolu s vami. Milan Kundis, Braňo Jochman, tretie miesto. Historické vozidla absolútne, dobre, tak tuto, OK, dobre, takže my vám gratulujeme k tomuto miestu. Milan Kundis, Braňo Jochman, takže nech sa páči, poďte von. Absolútne umiestnenie historických vozidiel, tretie miesto. Výborne, takže tešíme sa, ďakujeme pekne, vďaka, Milan Kundis, Braňo Jochman, Škoda 130 RS sú v cieli a ja si myslím, že rovnako srdečne môžeme privítať aj ďalšiu posádku, ktorá prichádza už teraz na cieľovú rampu so štartovým číslom 32, Pavel Kravárik a Andrej Kacvinský. A azda sa zhodneme, že sú víťazi v hodnotení historických vozidiel. Vystúpte si, pán vodič.
Fúkneme vám 2 poháre, každému po jednom, Pavel Kravárik, Andrej Kacminský. A aby ste si zase nemysleli, že s týmto akože dýchavičným Volkswagenom sa niekde tam ponevierali. Toto je 17. miesto, absolútne, priatelia. Veľký potlesk poprosím, naozaj krásne umiestnenie na Rally Tatry, 17. absolútne. No čo vám budem hovoriť? Paolo by mohol ešte pozdraviť svojich priateľov, fanúšikov, pár slov na záver, ako sa išlo, aké máš pocity? Mám úžasné pocity. Za prvé, že sme tak dobre dopadli, za atmosféru okolo nás bola, za krásne rýchlostné skúšky, aj za tie mávania a potlesky, čo sme mali, všetky to známe. Všetkým ďakujeme. Ďakujeme pekne, ďakujeme za Pavla Kravárika, Andreja Kacminského, ktorí vás pozdravujú a preberajú pohár za historické vozidlá, najväčší teda pohár za 1. miesto. Tak priatelia, toľko teda Volkswagen Golf, ktorý skončil na 17. mieste. Ale pozor, prichádza srdcová záležitosť Mercedes-Benz 500 SLT, Aleš Máčala a Lukáš Šintal. A máme to 1. miesto, respektíve neviem ako to je, ale v mojom hodnotení druhý, možno v slovenskom hodnotení inak, ale každopádne páni, vitajte. Je to tak, 2. miesto, výborne, takže ten teraz... Ježiš, tebe niekto ukradol okno. Je toto možné vôbec? Ideš na Slovensko a švihnutí okna je so stĺpikom. Páni, vítajte. No a ja si myslím, že všetci diváci s veľkou radosťou vítajú toto auto v cieli. Páni, klobúk dolu doviesť túto nádheru do cieľa, ako to išlo pod Tatrami. No my jsme rádi, že se líbilo, že jsme taky v cíli, taky se nám tady moc líbilo a těšíme se, že přijedeme znova zase. Tak to je veľký prísľub. Ďakujeme pekne. Máčala Šintal, 33 a podotýkam, že druhý v triede historických automobilov, teda tam, kam ich Mercedes momentálne patrí.